Ahojte, dnes vám chcem ukázať len takú krátku ukážku toho, na čo sa dá použiť, respektíve ako sa dá využiť hydratačný bak Bladder, respektíve táto hydratačná vložka od spoločnosti Miltek. Myslím si, že každý z vás hydratačné systémy už do istej miery pozná. V balení vlastne nájdete klasicky štandardnú hadičku, ktorá je izolovaná takouto veľmi jemnou, veľmi peknou penou. Je to pekne zošité, takýto tvrdší obal. Hadička samotná je vyrobená z PVC. Aspoň teda by mala byť, vak ako taký je z nejakého termoplastu, každopádne vyzerá to veľmi pekne, vidíte tu už to značenie, je to antibakteriálne, objem konkrétne tohto modelu, ktorý som vybral, je 2,5 litra, máme v ponuke aj 3-litrovú verziu, každopádne ja som si vybral pre ukážku túto, naplňa sa cez tento väčší otvor s tesnením v hornej časti, samozrejme pred použitím je nutné vybrať práve toto kolečko, ktoré je tam pre príbel prepravy, aby sa to nejako nepoškodilo. Čo by som vám chcel ukázať, prečo tu vlastne máme vyťahnutú vestu Mod Carrier Combo od Invaderu, je vlastne skutočnosť, že práve táto vesta prichádza už s pomerne dosť veľkým vakom na hydratačný vak na zadnej časti. Je to samostatne odopínateľné prostredníctvom mole pásov pripnuté vrecko, čiže dá sa odobrať, dá sa použiť na nejaký ďalší ruksak, po prípade na nejakú inú súčasť výbavy, kde máte mole systém, ale skutočne ten výber je len na vás. Vrecko, respektíve hydratačný vak si zostavíte úplne jednoducho, prakticky zošrubujete vak s hydratačnou hadičkou, ktorá je v balení, nie je to žiadny väčší problém, a suniete ten vak celý prakticky do toho mole púzdra, ktorý na tej veste je. Je to fajn, pretože už počas nejakých airsoft akcií a podobne vy tú hydratáciu by ste mali mať zabezpečenú. Čo by som vám teda chcel ukázať, v hornej časti je potrebné to vrecko pripnúť, aby teda ak je naplnené, neklesalo nižšie, aby sa vám nespúšťalo hlbšie, čo by mohlo spôsobiť nejaké problémy, čo sa týka rozloženia toho, tej váhy a podobne. A následne už stačí len hadičku si vyviesť niektorým smerom, či už to chcete mať na ľavej, na pravej strane, skôr to závisí od toho, kde preferujete, respektíve či ste ľavák alebo pravák, do ktorého ramena si zapierate, prinesete tú zbraň. Takže skutočne si to podľa toho už len doladíte prostredníctvom tých suchých zipsov a prostredníctvom práve týchto častí. Jednoducho to odopnete, strčíte tam tú hadičku, následne to opäť pripnete, mohol som si potiahnuť tie hadičky trošku viac, a vidíte, že máte jednoduchý, veľmi rýchly, praktický prístup k tekutinám, prichytenia tú vestu. Samozrejme to isté, čo som vám práve ukázal v prípade tejto vesty, ako som vravel, po odobratí toho zadného vrecka spolu s tým vakom Bladder sa dá pripevniť na nejaký väčší ruksak, po prípade myslím, že modely Ratel a podobné, alebo mnoho modelov z e-sportu, ktoré majú práve bohatý mole systém, nie je problém. Dokonca aj na ruksak od Milteku, ktorý je Assault, nie je problém práve cez takéto púzdro to pripnúť. Myslím si, že žiadny problém by to nebol na tú prednú stranu. Jednoducho to hodiť. Ak by si chcel obohadiť video po nejakú... Ale skôr ten väčší, prosím ťa, ak môžeš, podaj mi tú 36-ku. Ten je ale vypunený, no. To nevadí. Práve na túto 36-ku sa to dá prichytiť. Nemal by to byť žiadny problém. Môžete to skúsiť buď to na prednú stranu, alebo na ten bok. Samozrejme, neprichytíte to úplne v celej šírke. Každopádne dá sa to potom dodatočne stiahnuť ešte týmito popruhmi. Nemal by to byť však problém, hlavne na ruksakoch, ktoré majú ešte širší ten mole systém. Ja osobne by som si umiestnil práve hydratačný vák. V tomto ruksaku ani nemusíte vlastne, lebo sa dá implementovať úplne do tejto zadnej strany. Každopádne má tu samostatný priestor na to. Každopádne dá sa to samozrejme použiť na mnoho rôznych spôsobov, nie je to teda výhradne len na tú vestu. Myslím si, že fanúšikovia hlavne Multicamu, ktorí už majú celú výstroj, po prípade nejaké ruksaky v tejto farbe, ocenia práve možnosť mať, jednoducho si to prepnúť, pripnúť si to niekde inde, a myslím si, že ten hydratačný vak, tá vložka, Bladder ako taká, je, tak povedať by som povedal, že veľmi všestranná, dá sa to použiť na mnoho spôsobov. Takže asi toľko, ďakujem.